Oh my god, to sú grafity. Čo to znamená? Musím vedieť abecedu v grafitách. A, B, C, D. Takže čaute, zdravá sa Snax a vítajte v takom menšom tutoriáli. Áno, vidíte dobre. Sú to graffiti. Graffiti creature. Alebo ako sa to vychádza, creature. Ja to budem tak volať. To si môžete... No dobre, teraz najprv s tým začnem. Sám neviem kresliť graffiti, tak som si chcel niečím pomôcť, že aby to vyzeralo také aby to bolo také krásne, lebo ja vôbec neviem kresliť graffiti. Vôbec! To je ťažké pre mňa. Máte taký istý prípad ako ja, môžem vám pomôcť. Dobre, stránku dám do popisku. To je Graffiti Creature, to je ako taká stránka, kde si ako napíšete vaše meno napríklad. Ja si tam napíšem, že Heznex a ukáže to tam Chrome 5, Bubbles, Kodiak, či čo to, Old School a takéto. Dobre. Je to dobré, hlavne ktoré sa vám páči. Mne sa hlavne páči Chrome 5, Chrome alebo Chrome, neviem. No dobre, až sa tam vidú reklamy, takže neviem, budem tak dávať strik, že to dám iba na tú obrazovku. Takže si vyberieme Chrome 5. Vyzerá to asi nejako takto na začiatku Chrome 5, či Chrome, či ako. Sú to aj ostatné, ale tie sú napríklad, že Midgame, Bubbles a takéto. To sú tiež dobré, ale mne sa páči hlavne tento tu. Takže to máte type in your text here. Takže type alebo type. To je jedno. Ja si to napíšem Heznex. Ne. Takto. Dobre. Dáme crate. Či crate, to je jedno. A toto vám hneď vyskočilo vaše, povedzme, meno napríklad. Napríklad niekto, že Jaro, alebo neviem, Mišo, alebo to je jedno. Tu si vyberete farbu ako na Chrome 5, lebo ukážem aj na inakších. Takže tu si môžete vidieť, že aké to bude takéto oné, tučné, alebo takéto tu oné, ja si nechám, počkajte, ne, sakra. Znova si musím dať. Tak, dobre. Takto to máte pôvodne, tu si môžete zmeniť. Height, tu si zmeníte, či to bude také veľké alebo menšie, také husté, alebo takéto, vidíte. No. To alebo takéto, no, asi takto. Rotation, to či chcete mať takto, alebo opačne, to je jedno. Tu budeme mať zatiaľ takto a tuto máte R, G, B. Toto vám je úplne na nič. No keď si chcete vylepšiť farbu, tak to je jasné. Tu máte farby, tu si vyberte napríklad čierne, to chcem mať škaredé, dám si biele, dám si, napríklad mne sa páči zelená. Kapož ma sa to zabije. No dobre, zelená napríklad, tak si môžete na žltú, alebo na modrú, to je úplne jedno, alebo tak si to dáte a už z toho je čierna. Dobre, máte to napríklad na zelenom. Tuto máte takéto 3 bodky a takéto. Tuto máte, vidíte, ako 3D takéto. Či to chcete mať, však tuto to už je. Ale ako môžete to mať zelené, alebo takéto. Tak to si vyberete, môžete to mať čierne, môžete to mať červené, alebo takéto. A teraz neviem, prečo sa to tam neukazuje. Proste sa v tom nevyznám, ale tak. Sunset, čo... To, či chcete mať také tmavšie alebo takéto, ako nahore. Ne, to som zase po toto. Dobre, už s tým radšej nebudem robiť. Dobre, to je také tmavšie, mne sa to celkom že páči, takže by to aj mohlo byť. Môžete si aj zmeniť farbu na zeleno, že to bude takéto, alebo na modro, že to tam bude svietiť. Mne sa páči akurát, že tá modrá, počkajte.
No, daj sa. Mne sa to takto páči, povedzme. Takto bude takéto. Sunrise bude takéto, že zase z dola. Tiež dáme si tú istú farbu, už máme. Môžete si dať napríklad takúto. Chulia čiernu, ja na to kašlem. Je to jedno, čo si vy vyberete. Mne je to vážne jedno. Mne sa páči zase tiež modrá. Bubbles 1, to či chcete mať takéto oné. Tu tieto, ak sa to volá Bubbles, bubliny. Môžete si deaktivovať, čiže tam nebudú a si aktivovať, čiže takto. Napríklad môžete si ich dať černé, biele alebo takéto farby. Mne teraz by sa akože hodilo viac biele podľa mňa. A tak necháme si zatiaľ, ako to bude vyzerať potom. Bubbles 2 to sú ďalšie, môžete si dať hociaké farby aj iné takéto, ale teraz podľa mňa biela by mohla byť, alebo môžete mať aj skombinované, napríklad červené ešte môžete mať, ale ne. Ja podľa mňa, ne. Proste to je jedno, ako si dáte farbu, ja si teraz dám na čiernu, nevyzerá to tak pekne, ale tak si dám bielu, ne, počkajte. Tak si dám zase Bubbles 1 a to si zase môžete zmeniť. No, teraz to vyzerá celkom také pekné. Ale dáme si na čiernu. Celkom také pekné. No, nie je to také pekné, ale ako chcete vy, tak to budete mať. Ja tu mám čierne, tak to si radšej dám na bielu. Dobre. Ďalej máte strips, to sú tak ako pásiky alebo niečo také. Tuto budete mať takéto, môžete si dať na čierno, tiež hociakú farbu. Teraz si rozhodnem, buď si dám modrú, alebo bielu, ne, bielu nie, alebo čiernu. Ale môžete si dať, ako chcete, môžete to aj splývať, ale na takéto farby, čo ja viem, aj takúto, že nie. Proste také, ktoré sa k tomu viac hodí, tak ja dám zatiaľ takúto modrú. Ne, ja som chcel takúto, dobre. Ne, toto je krajšie. Dobre, takto. Strips 2, to sú ďalšie. To si môžete tiež vymeniť farbu. Dáme si napríklad žltú, alebo takéto. To je úplne jedno, to je aj tak na vás, takže môžete mať aj čierne. Dobre, nechám si teraz čierne. Dobre, nechám si už čierne. Dobre, tu sú ďalšie oné pásiky, či ako to mám nazvať, vôbec sa nevyznám v angličtine, takže ospravedlňujem sa. Dúfam, že to dobre vyslovujem. Dobre, takže tu sú na svoje ďalšie, budete mať takéto, alebo takéto, to sú už také menšie ako, no, nie sú až tak veľmi vidieť, ale, no, sú celkom že vidieť, ale sú ako menšie, takto. Stále je to podľa mňa menšie a menšie. Tak si napríklad čierne, no. Takto to vyzerá teraz, môžete si tiež takto a toto oné, vybrať alfa alebo takéto, že či to bude alebo nebude tam, vidíte, ne? Je. Dobre, tak toto to vyzerá inak celkom takto pekne. Môžete si to aj oddeliť, tieto tu takto vidíte. Až korníka sa to má teraz ako takto. Ďalej, backdrops, brick wall, to si môžete dať hociakú wall, teda onú stenu, hociakej farby, keď chcete. Teraz napríklad takúto brick wall môžete mať, alebo si kľudne zmeníte aj oné. Kliknete a vyberete si, no ne. Sice hej, no. Ja to bolo, v tomto sa už vôbec nevyznám, ale môžete si dať ako backdrops túto stenu, no. Tak sa to, ako je to pekné, hlavne keď to vidíte na stene, že ako keby tam to vážne bolo nasprejované, no. Ďalej máme shadows, to je ako tieň, shadows, alebo ako, môžete si dať takýto tieň, alebo takýto, je to jedno. Bolo by to dobré, kebyže nie až taký príliš silný tieň. Takto by to je, no, takto to vyzerá pekne. Si oné dať preč, alebo zapnúť, takto to vyzerá pekne proste. Ako v mojej strane. Outline, to je akože tieto tu, oné, ako to mám nazvať, toto. To neviem ja nazvať. Ako Mudroland, ale mohlo, ako vám sa páči, tak vy si to môžete dať ako chcete.
Ale ja si teraz nechám toto čierne. No. K-line, to máte, tu tieto oné, ako to mám nazvať, proste na boku tie čiary, to ste môžete si dať biele, alebo takéto. Ja si teraz dám bielu, alebo, no, môže byť tá, zostane táto modrá. Dobre, highlights, to máte ako osvetlenie, ako keby tam svietilo na to slnko, tamto aj oné, ako keby špirály takéto, tam aj normálne ligoce. Môžete si dať tiež hociakú farbu, ale podľa mňa biela je taká pekná hlavne. Mne sa páči teraz takto biela, ale tuto to nie je až tak dobre vidieť, lebo keď dám červenú, tak viete, že tuto je, aj tuto ja keď dám bielu, tak to ani moc, že tam není vidieť. Ale keď si niekto poriadne všimne, tak to už vidí. Ale tak, môžete si dať hociaké, takže ja si dám teraz napríklad... Asi tak teraz tie biele, ale nie je to až tak dobre vidieť, no. Ďalej máte backdrops, áno, to môžete mať tú stenu, ako keby to tam bolo, no, daj sa. Dajte sa dať, kurník. Dobre, kašľame na to. Keďže už toto tu mám. Tu si môžete dať tiež hociakú farbu, alebo čiernu, bielu, alebo takéto. Aby to vyzeralo trošku tak pekne, tak si dáme rúžovú. Ale ne. Dáme si, neviem, napríklad takúto, ako keby to bolo na normálnej stene, viete. Sivej a Temps, to môžete random temp, primate temp, to vám samo proste vybere. A vy sa môžete takto potom oddeliť tie písmená, tak, môžete to mať aj túto, keď chcete, tak vyzerá to trošku blbo vtedy, teda potom. Tak toto myslím, že bolo, asi. Takže, dobre, ukážeme si teraz ďalšie. Napríklad Bubbles, tu si napíšete tiež meno, tak. Vypíše ako keby Bubbles. No takéto som sa ja presne učil, Bubbles. Tu si len vyberete, dáte si filing, toto máte hneď zelenú, alebo hociakú, to je jedno ako si vyberete, vy si môžete dať takto, tak. A takúto farby červené a takéto, ja si dám teraz, no, tak. Zelenú, no čo to tu ukazuje. Zelenú, toto máte volk a takéto proste. To máte také podobné, no to je, to čo som to urobil. To máte to všetko, čo máte aj na Chrome 5, teda Chrome 5. Chrome 5 tiež môžete dať niekde inde písmená a takéto. Takže dúfam, že sa vám nejako s týmto, no áno, print a takéto, no to či vytlačiť alebo save to uložiť a takéto, čo som neviem. Takže dúfam, že som vám si toto tutoriálom nejako pomohol. Ak si chcete kresliť grafity, tak si ich kľudne kreslite na papier alebo kľudne aj sprejujte na stenu, ak to máte povolené. Nemyslím od rodičov. No dobre, takže ak ste ďalej tutoriál, zanechajte like, podporte ma odberom a uvidíme sa na budúce. Čaute.